Momentálne sa pozeráš na pavúka druhu Caribena versicolor a títo dvaja majú jedno a to spoločné, že sa chcú spáriť. Naľavo na mojej ruke sa nachádza samček, napravo samička a samček sa snaží pekne si nadvihnúť samičku, aby mohol so svojimi mákadlami alebo bulbusmi zaviesť do samičky svoje spermie a následne ho oplodniť. Dokonca sa mi podarilo odškrtnúť si ďalšiu položku zo svojho bucket listu a to odpáriť pavúkov na svojej ruke alebo im aspoň pomôcť. A tuto už môžete vidieť, ako samček pekne dopáril, samičku nechal na pokoj, samička sa vracala do svojho hniezda. Samička vôbec neprejavovala žiadnu agresiu voči samcovi, ja som samca vrátil naspäť do terária a to bude všetko na toto videjko. Keď sa ti páčilo, hoď like a follow.